Takže čo sme si tu, ja vás vítam pri ďalšom videjku. Toto videjko je tu s pánom Tomosaurusom. Dneska to bude z Tekitu. Áno, konkrétne druhý diel, teda u teba prvý. Áno, u mňa prvý. A teoreticky aj prvé video na kanále. Áno, takže ja dám Jodov kanál do popisku. A ja dám Tomosaurusov. Dobre, takže dneska by sme chceli zapojiť query. Ako som už v prvom dieli hovoril, teda tu čo sledujete z Jodovho pohľadu, je to vlastne taká kopačka, ktorá automaticky stope. Takže tak. Prvé video bolo taký náhľad proste na veci nejaké, čo tu máme. Takže kebyže neviete, ja neviem čo je toto, trebárs, tak sa môžete pozrieť na môj kanál, na moje video a tam ho nájdete. Takže ja som si chcel vykratiť 8 pickaxe a ináč ešte to, že si nepovedal akože že sme nezačínali od začiatku. Áno, že nezačíname od začiatku, takže lebo by už som máme to nejaký nechcel. materiál v podstate. No a ja teraz kraftujem úplne najsilnejší trompač v hre a bude to úplne super. Takže aj keď neviem, možno aj tento dobrý, môžem ho vyskúšať, ktorý to je. Ináč túto vec, ktorú som teraz spravil, môžete robiť na bandikame, takže je to sranda. A čo? Nič, že tam môžeš kresliť. No? Áno, Ja som ani neviem. keď si tam dáš tú ceruzku. To ma potom neskončí. Tento trompač je úplná šitka, takže ja si spravím. Takže toto je kverina. Tomosaurus, poď sem. Ja mám... Choď. Cez balkón choď, cez balkón. To máš kratšie. OK. Áno, takže to je query. Ja som ju za kamerou sám vykraftil. Je to ľahké na kraftenie. No. No. Tak OK, no. Možno, ale ešte nemáme nejaký motor, ktorý to bude poháňať, takže ja hneď nejaký Stoneové by stačili? tie sú na query najlepšie, redstoneové sú na prd. Počkaj. To sme skúšali zapájať Sorry za vibrovanie môjho mobilu, ale ako... Bolo to úplne slabé, takže potrebujem piston, stone gear, teda. Neviem, jak sa kraftí. Fajn. Ja dám na chvíľku pauzu, Tomosaurus bude chvíľku pokračovať, lebo musím niečo spraviť. Takže takto pauza. Takže som späť, musel som si niečo vybaviť. Ináč zasadím tu stromy. Už je tu jeden, ale zasadím. Bude tu. Ja idem dostavať dom a ešte by som vám rád chcel ukázať, čo sú tieto veci. Takže vysvetlím, čo je toto. Toto je taká vecička, ktorá vám... Ja ešte chcem povedať, že ja už som to v mojom dieli vysvetlil. Áno. Toto je taká sklenená vec, ktorá nabíja tento hnedý stroj a ten poháňa túto množičku. Tam, keď dáte napríklad vec, tak ono vám to rozmnoží. Dal som množiť jablka. Máme nejaký piesok, ty si ho tuším dal A to je to isté, toto. Tu v tej česte s materiálom by mal byť. Tu je normálna 500, každý vie, kto hrá Minecraft, toto je normálny crafting a toto je crafting, ktorý máte tu aj úložný priestor a keď tam niečo takto chcete craftiť, tak vám to tam proste zostane, vidíte, tak idem preč a zase furt vám to zostane. Poviem túto vec. Áno, dobre. No a táto vecička vlastne ja... Neviditeľný blok! Potrebujeme to, namnožím to na chvíľku.
Lol. Takže táto vecička je, aha, N... ja som rozmnožiť, Kde je? piesok. No tu je a ideme craftiť ten Steam. Ježišmaria, preboha. On asi koľko má ENC1 fajn. To- Hej. Ideme craftiť ten Steam, nie? Počkaj, vykrafti mi prosím ťa tie kobostoneové kolieska. Skúsim to dať na... Ne, Počkaj, takže ja asi dám string, neviem ako ty jodo. áno, aj ja dám string. Ja sa vám ozvem, keď to vyriešime. Aj ja, takže čau. Som späť. Tu na Tomosaurusa som prerušil. Ok, poď. Takže, no, myslím si, že to by aj celkom stačilo. A idem spraviť Tomosaurusovi darček. Počkaj, craftíme engine, len tak pre info potom. Chcem Tomosaurusovi spraviť darček, lebo on ho nemá. Bohužiaľ, nemá ho. Túto vec, vy viete, čo to je. Ja nemám, počkaj, mám, dobre, to je v pohode. Takže čo na toto potrebujem? Toto, dobre. Takže ideme to zobrať. Ja mu to idem vykraftiť, pretože on to bude potrebovať. Ja nemám tie stone díry. Nemáš drevo? Ja mám No, nie je tu stone. Musím ísť dať vypekať stone. A zás mi to bude hučať. Tak ja dám pauzu, pretože mne to hučí. Alebo vyskúšam to, ak mi to bude hučať. Tak... Nemáš drevo náhodou? No, nehučí to, super. Nemáš drevo? Drevo mám, už ti idem zaniesť. Či iba dve dreva stačia. OK. Teda jedno stačí. Tak, OK, mám ten stone, ja mu ho idem dať rozmnožiť, lebo aj ja ho budem potrebovať. Aj ty ho potrebuješ? Stone nie. Aha, tak nie na nič. A dám ho do česty, kedy sa zíde. Konečne to neseká. Neviem, no počítač má teraz hrozné obdobie. Ja už mám jednu engine, počkaj, ja už skúsim len rozmnožiť. To ide? Koľko? Nejde rozmnožiť engine? Nie. Takže my potrebujeme teraz toto, ale najprv vykraftíme toto. Takže potrebujeme hento. Bral prášky. Nehulíme. Áno, presne. Nemusíte sa bať. Ja by som ani nechcel huliť, lebo je to hrozné. Ježišmaria, to je hrozné, že dáš iba a... Čo chceš? Nič. To je hrozné, keď ti dačo chýba. Ja sa ťa spýtam, čo chceš a... Ale bohužiaľ to zostalo nahrávanie. Ja si by to nevšimol, takže vykraftil som tieto enginy, nové, tuším to celé. A teraz ideme zapojiť do smery a ja som zabudol na uhlie. Ja už som hore. Nemáme uhlie. Aha, ja idem craftiť tú vec, ktorú ti chcem dať. Máme uhlie? Máme, mali by sme mať. V rudách, pozri. Takže áno, keby ste mohli, keď ste mohli vidieť, tu je, ale dám ho to je čárkou. A ja viem, kde ho získam. Tu je jedno. Pod našim domom sú uhlie. Je uhlie, tak. Takže máme uhlie. Tak, počkať, mám uhlie. A to uhlie dám rozmnožiť a zober si. Máš množičke uhlie. Ups. OK, takže ja dám menší strih zatiaľ. Takže som späť, niečo sa tu udialo, takže som to zostrihol. Ja mám teda tie redstone enginy, tak počkaj, ja tam dám. Ja tam idem, to uhlie je v česte, takže ty si ho nezobral, že? Nie, jasné. Prečo ty by si mal niečo brať? No. Treba ešte, ja som
Tu je uhlie. Mám ho. Nemáš sklo ešte? Kam musíš dať uhlie? Do engineu. No áno, ale daj ho tam, ale ešte ho tam nedávaj, ale vlastne. Čakaj, aha, tu je sklo. Nehodni ho najprv. Dal som ho tam. Nie, to je, hodni ho. A dávaj ho po 33. Nie, tak to by ti pracovalo asi tak pol hodiny. Hej, tak tu máš to uhlie. Tu je hore. Do každého by mali tak. Kam si ho dal? No do nožičky, daj to druhé zase tu do nožičky. Tak. Takže nám sa to množí a idem tomu Saurusovi craftiť tento darček teda. Nevstupuj mi do crafting table. Dobre. Tam potrebujem, všetko by som mal mať. Nie, nemám. Ešte jednu vec Martin, potrebujem. daj zostriž. Dobre, takže máme uhlie. Sme späť, áno, aj uhlie máme. A ja idem práve kúpiť tomu Saurusovi jednu surovinu. Počkaj, akože to nejde. Aha, nechcem. Ja som chcel vykraftiť trubky, ktorými to budeme nalázať do nejakej česti. Počkaj, spravíme cobblestonové trubky. Zakraftujem 40 trubiek, čo je super. Tie si odložíme. Ja som ich chcel schválne vykraftiť viac, pretože ich asi budeme potrebovať. A teraz hľadám nejakú česť. Ja viem, že som tu nejaké mal. Diamantové čestky. To asi nie sú. Diamantové čestky mám. Daj mi jednu dia čestku. Jedno stačí. Tam máš. Dobre. Počkaj, dajú to rovno. Dajú to rovno. Ale majú dosť veľa IMCčok. Ja viem. Takže ja som späť, mne sa neviem, kedy zastavilo nahrávanie. Pred dosť dlhou chvíľkou, takže ospravedlňujem sa. Už sme sa pokúsili zapojiť toto, ale nejde to. Uvidíme. Počkaj, nie sú do... Nemá tam ísť nejaké iné palivo? Nie, aha. Ja musím ešte... No, piesok mám vlastne, takže musím vypáliť dome. To kedy? Niektoré to nejde. Tak skúsime to ešte dneska dorobiť. To stačí. Nie, však neber mi to. Máš. A daj to rozmnožiť. Nie, no. Ja mám piesok. Ja tu začnem tomu sa pokúsi zapojiť. Tak. Nemá ísť náhodou do tej query aj signál? Alebo do toho motoru nejaký signál? Nie, tam máš kološa. Redstone signál? Nie. Ja niečo idem pozrieť ešte. Čo je? Počkaj. Minecraft to funguje? Sa idem pozrieť Galipukovi domov, jak to má. A to mám na gumu. Na gumu? Áno. To je strom na gumu. To není guma. Teda... To nevpadáva guma. Tá vec, z ktorej sa vyrába guma. No, poď tam už a skúsime to ešte raz zapojiť. Ja
si myslím, že do tej query by mala ísť aj nejaká... Nie, určite nie, na miliardu A na čo tam bol ten redstone signál, ak sa môžem spýtať? No lebo my sme tam predtým dávali obyčajné enginy, ale s nimi to išlo nenormálne pomaly a tie potrebujú, A veď ty ten engine máš naopak. ale čo by, Čakaj, ja ho mám naopak. mám ten engine? Mám ten engine. Máš? Dobre ho mám. Toto. Určite ho mám dobre. Tak ešte raz to tam skús dať. No, Veď ono sa to tam nepáli. Nemá tam ísť charcoal. určite nie. Tak ja sa idem pozrieť. To bolo moc drahé. Lebo charcoalu mám dosť. Teda až 3. 4. 3. Tri. Dám ho rozmnožiť. To nebude také ťažké. Lebo má... Skús to len ten charcoal tam dať. Tak, dobre. Namnožil som charcoal. Teraz ešte hore. Ak to pôjde, tak som dobrý. Ale stavím sa, že to pôjde. Stavím sa, že to nepôjde. Ja hneď po tomto videu to idem zostrihať. Nejde. No vidíš to. Ale nemá tam ísť niečo iné ako toto, tieto veci. Napríklad drevo. Nie, piesok, nie. Nejde ani drevo. Tak to skúsim napojiť elektrinou. Určite nie. Tak ja neviem čo. Tak necháme to na ďalší diel. Áno, Takže my s vami asi lúčime teda. áno, a ja sa s vami lúčim. Uvidíme sa pri ďalšom videjku. Takže zatiaľ čus. Čau.